Ako na to? Demontáž starých žalúzií. Vymente staré za nové. Výmenou žalúzií aj váš interiér a okná budú vyzerať ako znovu zrodené. Nové tienenie v prémiovej kvalite a za rozumnú cenu nájdete na e-shope svetžalúzií.sk. Najprv odrežte staré silonové lanká a vyberte kolíky z dierok. Môžete ich napríklad vypáčiť nožíkom alebo plochým šrubovákom. Ak sa dá, vytiahnite žalúziu až hore. Po odmontovaní sa vám bude lepšie držať v ruke. V našom prípade sa to nedá, pretože žalúzie už nemali reťazku na ovládanie. Odskrutkujte všetky skrutky z oboch strán montážnych doštičiek horného nosníka a zložte celú žalúziu z rámu okna. Demontujte starý držiak reťazky. A je to. Okno je pripravené na nové tienenie. svetžalúzií.sk. S nami to zvládnete sami.